Toto neskúšajte nikto. Však lebo to by si normálne chytil infekciu, brach, keď do toho padneš. Čaute, vítam z nového videjka. Práve sa nachádzame v skateparku pod mostom Apollo, opustenom takzvané. Točili sme tu už včera, ale prišla nám strašná tma a keď tu nie je žiadna lampa, tak nebolo absolútne nič vidieť. Tak sme sa vrátili dneska. Máme tu novú pribudnutú rampu s dvoma bangami transferovými. Podľa to dneska bude fire a dáme si rovno nejaký začiatok, nebudem to už obkecávať. Začneme podľa mňa od prvej rampy, ktorá je hentá pyramidka vzadu. Egyptská, čo bola postavená podľa mňa ešte pred 65 rokmi, našimi predkami, takže poďme si ju vyskúšať. Prvá prekážka je táto egyptská rampa, čo som hovoril. Pokiaľ to je mokré, to je celé mokré. Však to by som hodil papul, keď si to nevšimnem. Ďakujem pekne. Egyptskú rampu necháme na budúce, tak začneme od prvej rampy, čo je vlastne táto rampa. Dáme tu nejaké rail rideíky, no box rideíky takéto, vyskočíme hore, z toho dáme nejaké triky alebo nejaké balance triky, poďme na to sa nám pustiť. Aké kúlo! To tak sa musel pekne vyšantiť. Dobre, máme tu prvý rail ridík. Hop, ty volá, dobré. Ty kokos, wallride! Á, rovnať vedľa malého účka, pomoc! Skoro som odletel. Toto účko si necháme až za chvíľku, si ho testujeme. Dáme si až tento boxiček. Dáme si hore barspin. Ej, dáme z toho 1.8 whip do fejky. Z tohto boxíku. Skúsme takú stabilnú vec, takú kontrolovateľnú. Vyskočíme hore a na tom vyskočím a dáme nejaký trik a budeme musieť dopadnúť takisto rovno na to. Tady dáme napríklad tail whip a musíme dopadnúť na to, čo bude celkom dosť hard a potom z toho dole. Takže poďme na to. Čo to trochu kazí. Ja neviem, či to bolo ono alebo ne. Predné kolečko mi padlo trochu skôr, tak musím to dať ešte raz, čistejšie. To šmíka, brácho, už. To sa nedá ale skôr robiť. Bolo to tam, ne? No. Ideme ďalší trik, ďalšia rampa, je tu na tento box. Ale máme tu vedľa toho celkom kulo. Nejaký kôň sa tu pekne vyšantil. Skúsme na to nejaké triky a skúsim dopadať viac akoby od toho kula. OK, prvý trik dáme taký viac hľadácky. Dáme si bar do fiblu. Whip out. A na opačnú stranu, ale sa bojím, tam je tá voda. Musím pomalou rýchlosťou, opofibl, heel whip. No, musel som skôr odskočiť, lebo padol by som do Dunaja. Ďalší trik ma napadol fibl smith do 3/6 na boxe. To vôbec. Fibl smith 3/6, druhý pokus. Fibl smith 3/6. Taký lajbavý, ale bol tam. V minulom videu v Rusovciach, jak som nevedel dať manuál whip, jak idiot, tak teraz ho vybombíme trochu viac. Pridáme tam jeden trik, to je fibl. Z toho fiblu dáme manuál a z toho manuálu dáme buď whip, barspin alebo heel whip. Uvidíme. Tamto kľúm ma irituje, že do neho padnem priamo hubou. Fibl manuál whip a teraz dáme fibl manuál heel whip. Nech to máme o trošku ťažšie. Ja sa bojím toho kula. Strašne. Však lebo to by si normálne chytil infekciu, brach, keď do toho padneš. Je to tam. A presunieme sa na ďalšiu rampu. A to bude bang to bang cez kanál. Snad tam nebude nejaký bezďak v tom kanáli. Ako je vtipeček, chápeme sa? Prvý pokus na skok cez kanál. Ne, tu je strašne mokro. Pane Bože. Rýchlo naspäť. Aké pecečko. Povedz si do komentárov, čo poviete na tento skibidi skatepark. Damian sa nás pýtal, či cez to viem spraviť finger whip. Ja však asi áno, ale skúsme to najprv skočiť kicklesom a potom dáme finger whip. Easy. Hopa. Strašne ma to háže preč. Tu aj grindbox. To si až teraz všimol. Dneska to bude ešte zaujímavé, veľmi podľa mňa. Skúsime teraz cez ten bang to bang finger whip s mokrými kolečkami, s mokrým grip tapom. Sa nespadnem, lebo je tam na zemi sklo. Easy. Teraz pôjdeme vyskúšať transfer z tohto bangu hnusného, smradlavého, škaredého
transfer do tohto obrovského bangu a tu je rozbité sklo. Niekto tu popíjal pekne a zanechal po sebe pekný bordel. Takže teraz moja úloha bude to celé preskočiť nejakým dobrým trikom. Kokos! Fuj! Väčšiu rýchlosť potrebujem, len tam je už voda vzadu. Fuj! Zle som vyskočil. Teraz to dám. Je to tam! Odber a like! Takto vyzerá grip tape. Celý od vody až šmýka sa mi. Dobre, keď sa to vydá, dám ešte jeden trik. Neviem, či tam ešte pôjdem. Napadne ma to, až keď budem sa rozbiehať. Takže let's go! Ne, ja som prešiel kolečkami po tej vode. Teraz si musím usušiť. Lebo by ma šmýklo na tom bangu a hodil by som rovnú rybičku do toho skla. Uej! A teraz ideme do úplne najlepšej rampy, čo sa nachádza v tomto skateparku opustenom. A to je táto mini rampa, ktorá tu ešte pred 2 rokmi cca nebola. Takže niekto musel postavať nejaký strašný flyer. Tu to vyzerá akože dosť strmo. Ale máme tu aspoň nejaký transfer bangový, nejaký bango radiusový. Tam vzadu radius, tam to povie nejaký dobrý trik. Dáme 50 a ideme prúserku. Ježiši Maria! To ale kope. Dáme si lipo, dáme si backlip, dáme si opo fibble, 2 out, dáme si boro backlip, opo boro, lipo, fibble, boro, backlip. Strašná rýchlosť, jak McQueen. Dáme si teraz nejaké triky v radiuse. Začneme prvým trikom. To bude bríčko. Bríčko na prvú. Ďalší trik v toho hnusnom rádiuse bude whip umbrella. Po česky whip bri. Takže poďme na to. Dáme si fibble. Koko! More! Lastovička. Poďme na to. Whip umbrella. Jak som povedal, tak som aj splnil. Skúsime si teraz tento transfer. Neviem, jak to bude vykopávať. Ešte som ho neskakal. Skúsime ho skočiť. Ja! Ešte raz. Teraz dáme. Koľko to jak vyhadzuje, ale more. Dobrý pošrat. Teraz máme ešte jeden roh na druhej strane. Corner. Tak tam skúsime nejaký trik. Uvidíme a preto ideme skočiť. Hop. Jebem na to! Fuj! Ja som si nevšimol, že to je takto kopnuté odporne. To je normálne, že to vám to záraží úplne do hora a vyletíte úplne až sem niekam do prdele. A dáme to ešte raz. My sa navzdávame. Skúsme to rovno aj s tým prvým transferom, či cornerom. Nech to máme ako jednu flow. Vôbec. To ide strašne na flat. Ja tam skúsim dať aspoň niečo bez triku, alebo nejakým ľahším trikom. Viac nejde. Ešte tento radius dáme. Kokos! Ale to je hrozne strmé, bracho, to sa nezdá na tom videu. A on to je akože odporné. Fuj, dáme si backflip. Aby ste mi verili, hej. No to nevyzerá vôbec strmo takto. Absolútne. Ale v realite, keď mi neveríte, tak poďte sa aj vyskúšajte. Dáme si nejaké grindy. Ešte na kopingoch. Snad sa budú šmýkať. Lipo. Fakey fibble. Zastavený. Boro, backlip. Boro, backlip. Whip. Lipo. Whip. OK, a dáme si teraz whip do lipa. A tu nás dáme invert po českej frombry. Vám to rovno aj preložím. Kto by nechápal. Whip, lipo. Frombry. Takéske. Vôbec to musím ešte raz. Lebo atomovka to vybuchla, ty koko. Whip, lipo. Vôbec. Je to tam. Teraz skúsime si zajazdiť do toho účka, čo sa nachádza tam pred nami. Snáď nespadnem, držte palce, poďme na to.
Pomôžem teraz Damianovi zísť podľa mňa batoh. Toto riskujeme kvôli tomuto videu. Ešte som v 12 rokoch pozeral parkour mýma očima od Tariho. Nemáme kolena dávať na zem, takže hop! Tari by bol pyšný na mňa. Ideme na prvú sérku tunak v tomto hnusnom účku. Rozbeh. Pozor, to je strašne nakrivené. No dobre, a to je nejaký stupienok. Toto neskúšajte nikto. Na vlastné nebezpečenstvo iba. My sme trénovaní profesionáli. Fuj! Fuj, vôbec. Ideme dole. Ja. Pokiaľ to nebude koniec toho videa, pokiaľ sa vám takéto video páčilo, tak mi nahoďte like. Pre viac podobných takýchto testovacích videí, nejakých skateparkov naokolo, tak mi nahoďte aj odber a budem sa tešiť na budúceho videjka. Díky za pozretie, čaute.